Vykurovať, či vykurovať čiastočne, alebo kedy vlastne podkúriť ihrisku? Bábo, respektíve Gabo, poradíš? Prečo sa vyhrievajú trávniky na futbalových štadiónoch? Prvým najpodstatnejším dôvodom vyhrievania je predĺženie vegetačného obdobia. Tráva dokáže regenerovať a rásť aj v chladnejších mesiacoch. Vyhrievanie zabezpečuje, že pôda a povrch trávnika nezamrznú, čo je kľúčové pre športové aktivity. Ďalším z dôvodov je prevencia hromadenia snehu a v neposlednej miere je to estetika. Zelený vzhľad trávnika aj počas chladného obdobia. Napriek spomínaným výhodám existuje aj veľa ekonomických faktorov, prečo trávnik nevyhrievať. Ako napríklad vysoké náklady na inštaláciu výhrevného systému, ale aj vyhrievanie vyžaduje veľa energie, čo môže byť neekologické a hlavne finančne náročné. Super, takže ak chceme mať krajší zelenší trávnik, ktorý po záťaži aspoň čiastočne zregeneruje, je treba mu podkúriť, ale je to drahé. Niečo za nás už vyriešili pravidlá Nike ligy, kde každý klub musí mať vykurovaný trávnik, no nikde sa však nepíše ako presne a kedy ho je treba vykurovať. Sú kluby, ktoré kúrenie využívajú na roztápanie snehu, teda trávniku podkúria tesne pred zápasom a po zápase kúrenie vypínajú. Podľa môjho skromného názoru to nie je najšťastnejšie riešenie a nečudujem sa, že sa potom od novembra do marca na rôznych fórach rozoberá kvalita hracích plôch. Takýto prístup môže klubom ušetriť hromadu peňazí, čo na jednej strane chápem, no na tej druhej je častokrát ohrozená regulérnosť hracej plochy, zdravie hráčov, kvalita hry a v neposlednom rade aj trávnaté teleso. My v košickej futbalovej aréne sme to poňali tak, že ak si poveternostné podmienky vypýtajú výhrev ihriska, začneme vyhrievať. Vyhrievame do posledného zápasu a potom vykurovanie vypneme. Predstavte si, že by ste v noci spali a každú pol hodinu by vás niekto na 5 minút zobudil. Aký oddych by to bol? Koľkokrát by si telo myslelo, že je ráno a za pár minút by znova dostalo podnet k spánku. Keď vykurovanie vypnete, trávnik sa prehupne do tzv. Vegetačného pokoja, potom pred zápasom vykurovanie zapnete, trávnik si myslí, že ho príroda prirodzene prebudza do jary, no potom vykurovanie znova po zápase vypnete a znova nastáva vegetačný pokoj. A takto to ide dokola. Takto by ste narúšali prirodzený cyklus a rastlinky by sa mohli oslabiť. Iné je to samozrejme po sezóne, po poslednom zápase vykurovanie v košickej futbalovej aréne vypíname. Prečo v košickej futbalovej aréne na záver sezóny vypíname vykurovanie? Keď trávnik cez zimu premrzne, prináša to viacero výhod pre jeho zdravie a regeneráciu. Hlavné dôvody, prečo je to prospešné, sú napríklad eliminácia škodcov a chorôb. Mrazy dokážu znížiť populáciu rôznych škodcov, ako sú larvy hmyzu, ktoré sa nachádzajú v pôde, taktiež mráz obmedzuje šírenie plesní a baktérií, ktoré môžu spôsobovať ochorenia trávnika. Počas zimy trávnik prechádza do obdobia vegetačného pokoja, čo mu umožňuje regenerovať sa po intenzívnom raste a zaťažení počas sezóny. Premrzanie a následné rozmrzanie pôdy podporuje jej prirodzenú štruktúru, pretože mráz spôsobuje rozpad zhutnenej pôdy. Tento proces zlepšuje prevzdušnenie a odvodnenie pôdy, čo je prospešné pre korene trávy. Ak trávnik prežije zimu bez nadmerného poškodenia, napríklad od snehu alebo premokrenia, je pripravený na rýchlejší a zdravší rast na jar. Takže v skratke odporúčam vykurovanie zapnúť v období, keď si to poveternostné podmienky budú žiadať. Počas obdobia, keď sa zápasy hrajú, vykurovanie nechať zapnuté, potom po skončení obdobia vykurovanie vypnúť a pred štartom jarnej časti znova včas zapnúť. Manažérom, ktorí ma budú hejtovať so všetkou pokorou, odkazujem, nech optimalizácia prebieha inde ako na trávnatom telese, a svoju energiu prosím smerovať na to, ako na kúrenie zarobiť. Som Gabriel a už 4. rok sa starám o jednu z najlepšie hodnotených hracích plôch v Čechách a na Slovensku. Ak ťa môj prístup k tráve baví a potrebuješ niečo konzultovať, ozvi sa mi a rád ti pomôžem. Vidíme sa v ďalšej časti, kde spolu prebudíme ihrisko zo zimného spánku.